S tým, že som prišla do Štiavnice, tak začala vlastne sa zhromažďovať materiál na Annu Reginu. Lebo pochopiť fenomén Štiavnice je teda súčasnosti, prítomnosti, minulosti, so všetkým tým, čo k nej patrí, teda nie je také jednoduché. A myslím si, že trošku ma aj provokovali samotní Štiavničania, ktorí tak ako od prišelca vyžadovali akú takú nejakú povinnú úctu k mestu. K mestu, k tomu, čo tu bolo, k histórii a tak ďalej, ale úctu tzv. Nekritickú. A skutočne si Štiavnicu vážim, mám toto mesto veľmi rada. Vysoko si hodnotím ľudí, ktorí v nej žili. Boli tu na veľmi zaujímavé zjavy a úžasné osobnosti, ale nech mi teda dovolia takú vlastnú interpretáciu, vlastný pohľad teda na veci. Pokiaľ ide teda o fenomén ženy v literatúre, tak nehrá žiadnu rolu. Literatúra nie je ženská, ani mužská, ani pánska, ani dámska. Dokonca ani dobrá, ani zlá. Literatúra buď je, alebo nie je. Ja by som v prvom rade poriadne a riadne chcela prežiť svoj život naplno a intenzívne. A vlastne potom, keď píšem, tiež je naplno a intenzívne niečo písať, ale tak si to rozdeľujem. Keď Peter vypne kameru, tak poviem, že patrím k tým lenivým.